To? Ideme na to. Poďme. Pekne, ručka. Posledné metre nás delia. 2558 metrov nad morom. Bláho. Snažím sa. Wow, tu sa padá už dolu. Čo? Tam sa už padá dolu, tam veľmi nechoď. Dobre. Ježiš. Čo? To je ona. Končistá. Metrov. Je to tam, Gabo. Krása. Kde treba ísť ďalej. Tu kde? Asi tam. No. Čo? Čo? Bo ja som tu tak zakliesnený slyšami, že sa tu vôbec nemôžem hýbať.